ľudia, vítam vás u nového videa. Prepáčte, že som tu tak po dlhšom čase, ale bol som si troška zobral prestávku od tejto hry aj od všetkého, ale som späť. Mám tu video pre vás, že za to, že som nevydal viac ako týždeň video, tak v tomto videu dám čestr na 1010 na 100. Usaďte sa, keď máte niečo fajné, tak vám prajem dobrú chuť a poďme na to. Sú dva kitovia, takže je to docela nedobré. Ale spravíme to dáme. Fakt sa neboli videa, ale pořádte, som tu späť, dúfam, že videa budú lepšie a lepšie. A proste budem sa tešiť, lebo mám proste, nemal som vôbec ani motiváciu na videa, ale proste teraz na to mám strašne pochuť ďalej vydávať. Takže máte sa na to tešiť. Som naučil aj Chester hrať. Som ťa zabil celá. Tu je to taká Shelly. Bling, bling. Tu je čo? Jo, som vedel, že to bude čo. Tak máme kita. Mám heal, mám asi jedno z tých horších. Ale zase keď mi bude treba sa healovať. Čo tu ste o chlope? Ten typek asi už vie, že prehral. No tak poď no. Posol. Ja mi ho ľutujú celá. Dobre. Dám už iba heal. Ten heal som sa teraz hodil. Dobre, sme tu už iba traja. Táto hra už by mohla aj výjsť. Dobre, oni sú všetci dole. Aj. Dobre, ten kit by mohol skočiť na to Dale. Sa osolil. Dobre, GG's. Dobre, prvá 1100. Nice. 1100 mám konečne. Nice. Dobre, vám ďakujem za to, že ste si pozreli toto video a vidíme sa na budúce. Čaute.